Čaute, včera som narazil na takúto vec od Biotopu. Videl som to prvýkrát, tak hovorím, že kúpim si to, je to miesto mojej rýžovej kaše, tak poďme si dať taste test, je to príchuť cookies and cream. Idem si to dávať prvýkrát, tak poďme si navážiť presne koľko potrebujem, čo je 60 gramov. Tak, mám navážených 60 gramov. Dal som 150 ml vody a stále je to málo, takže ešte dolejeme. Ukážte, poďme na to. No, podľa mňa výborné. Sú tam trošku cítiť tie vločky, ale nič, si tam ja pridať aj škoricu. A aj ten banán. Ale akože, jak mám pravdu povedať tým, že som zvyknutý na tie rýžové kaše, tak možno mi chutia trošku viac. Neviem, uvidíme, keď to dojem celé. Ale určite to nie je zlé, keďže sa to dá takto kúpiť v kilovom balení za 8,50, takže to je úplne super. No akože je to riadne husté, napriek tomu, že som dal veľa vody, je to strašne husté, tak dám ešte viacej vody. Podľa mňa je to výborné, takže určite to odporúčam. Ja určite toto budem tiež jedávať, ale aj tie moje rýžové kaše, keďže včera som si kúpil marhulové. A ešte samozrejme som zabudol spomenúť to, že extrémnou výhodou tej kaše je to, že keď ste v diete, tak, jak už som včera spomínal, že som stále hladný, tak tým, že tak veľa hustne tá kaša, tak sa tam dá naliať strašne veľké množstvo vody, takže obrovský ten objem a zasytí vás pomerne na dlhšiu dobu. Takže toto je za mňa obrovské plus oproti tej fit kaše. No ale tak asi overall, ja si viac jedem osobne rýžové kaše, tie fit, to som vám aj včera ukazoval. Ale akože nie je to zlé, príjemná zmena, dal som si tam ešte viacej škorice. Určite pre viac podobných videí, tam neváhaj a daj tam follow.